Dobrý deň, ja som Lord Canterville a áno, ja som im predal zámok, lebo viete, Američania. Hovoríte im, je tam duch, nemusíte to kupovať, nie. A oni že, no viete, keby u nás v Amerike bol by takýto zámok, tak všetci bohatí by ho hneď chceli. A je že, no dobre, tak môže byť váš, ale... Upozorňujem, v obývačke je veľká škvrňa, ktorá nejde dole. Nevadí, ja tu mám takýto čistiaci prostriedok a tým to pôjde dole. A že, no dobre, ako myslíte, ale ona nejde dole. Oni že, ha, pôjde. A že, okej, ale tuto v zmluve to je napísané čiernym na bielom, že tam straší, čiže ja som bez viny. Poprosím vás, ďakujem.